Prosím pekne, vážení členovia rady. Dovolte vyjadriť moje znepokojenie, že opakovane musím byť terčom spolu s Radiom Frontinus ako ústavný činiteľ a politik, tedy opozičnej dnes vládnej strany Smer Slovenská sociálna demokracia, terčom istej formy nátlaku, mediálneho nátlaku za to, že vyjadrujem svoje názory. Pretože netvárme sa, že toto je iba o Radiu Frontinus. Radio Frontinus je trestané za to, že pozýva konkrétny host. A pán vlastník veľmi jasne povedal, akí hostia to sú. To boli bývalé opozičné strany. To boli predstavitelia bývalých opozičných strán, vrátane Smeru sociálnej demokracie. Vrátane podpredsedu tejto strany. A ja sa pýtam, že či týmto spôsobom nerobíme politiku. Keď vlastne vysielame signál všetkým médiám, nielen Radio Frontinus, ale keď ráda rozhodne, že karha alebo tresta Radio Frontinus, tak vlastne každé iné médium si povie, no tak radšej toho Bláhu, alebo Harabína, alebo ďalších, ktorých neustále trestáte, nebudeme pozývať. A toto je vlastne veľmi nebezpečný signál. To je de facto cenzúra, de facto ohrozenie slobody slova. Legitímnych opozičných v tomto čase dneska vládnych názorov. Ja sa pýtam, či tu nefunguje určitý dvojaký meter a pán vlastník Podkrivácky to veľmi jasne naznačil. No tak hľadám, keď rada rozhodne a boli takéto rozhodnutia, som si to dôsledne preštudoval, že v prípade pána Dinera a Ilieva, oni majú právo hovoriť tie svoje ideologické okienka na úvod každej nedelnej diskusie, kde veľmi jednostranne hovoria svoj vlastný politický názor na dlhovú agendu, na vojnu na Ukrajine, na stranu Smer a podobne, to nevadí. Potom sa tvárime, že sú moderátori, ktorí sú nezávislí, objektívni, nedaj Bože vyvážení. To je v poriadku, ale je problém, pokiaľ politik, ktorý je demokraticky zvolený, povie vlastný názor, podložený faktmi, v Rádiu Frontinus. To isté platí o pánovi Závodskom. Však on má takisto ten formát, že tam má jedného hostia v Rádiu Express. Poznáte to. Má tam pani Čaputovú, pani prezidentku, a absolútne neoponuje v ničom. Pritakáva. To je doložené, to sme dokonca viackrát videli ako v podaniach na vašu radu. A vo vašich rozhodnutiach žiaden problém. Ale Rádio Frontinus treba karhať, treba trestať. To isté platí o pánovi Havranovi. Ja som neveril vlastným očiam, keď pán Havran si vo svojej relácii vo verejnoprávnej televízii zavolal k téme Ukrajina a Rusko štyroch ľudí s tým istým názorom. Pán Demeš, pán Káčer, myslím pán Kňažko, všetci nenávidia Smer, všetci nenávidia Rusko, všetci majú ten istý názor ako tá klasická americká propaganda na vojnu na Ukrajine. Ale tam, keď prišiel podnieť na radu, vraj je všetko v poriadku, vraj to je vyvážené, vraj to je objektívne. A pán Havran, ktorý mal ten istý názor a neoponoval ale absolútne v ničom tým svojim hosťom, všetci si tam pekne v jednom súzvuku, harmónii, hovorili, húdlite svoje pesničky, to nikomu neprekážalo. To je vraj vyvážené, to je vraj objektívne. Ja sa pýtam, nie je to náhodou porušenie istého jednoho metra, ktorý predpokladá zákon? Pani Jančkárová, príklad do sobotných dialogov, kde nepustila predstaviteľa opozície mňa do sobotných dialogov, napriek tomu, že malo ísť od predstaviteľa strany, ktorý mal byť pozvaný do diskusie s pánom Naďom, vtedajším ministrom obrany, nie. Predstaviteľ opozície nebol vpustený do relácie a pani Jančkárová nechala prázdne kreslo, čo predpokladá, že bude dramaticky viacej oponovať hostovi. Ale oponovala ani nie toľko, koľko oponoval pán Dominik Papala v relácii Rádia Frontinus. Ale to neprekážalo nikomu. Čiže je tu niekoľko takýchto príkladov, ktoré by som ešte mohol samozrejme rozvíjať aj ďalšiu hodinu, kde vidíme, že v médiách hlavného prúdu, pokiaľ sa šíri ten narratív, ktorý je pohodlný pre daný režim, pre pohodlný, pre možno niektoré vládnúce myšlienky, nazvime to takto, tak vtedy nie je problém. Keď poviete v rádiu veci, ktoré mnohí spochybňujú ohľadom vojny na Ukrajine a budete kopať do Ruska, budete neustále zdôrazňovať iba to, aká je Ukrajina úžasná, nebudete vôbec nejakým spôsobom pripomínať tie problémy, ktoré reálne má, ako je korupcia, ako je fašizácia a podobne, v tej chvíli si môžete hovoriť, čo chcete. Ale ja sa pýtam, sa tu viacerí z akademického prostredia, v akademickej diskusii predsa musí fungovať, že aj ten kritik má možnosť vyjadriť svoj názor, ak žijeme v slobodnej spoločnosti. Ako je možné, že ja nedostanem priestor na to, aby som o Ukrajine hovoril, že tam reálne prichádza k fašizácii spoločnosti, že tam oslavujú toho Banderu, že podľa prieskumov vychádza, že 3/4 ukrajinskej spoločnosti dneska pozitívne vníma Banderovcov, alebo vtedajšiu povstaleckú armádu, na ktorej čele stál Stepan Bandera, fašista, vojnový zločinec, že sa tam stavajú sochy Banderovi alebo Suševičovi. To je v poriadku, to nemôžem povedať. Ja sa odvolávam na akademické zdroje, na Johna Merzheimera, známeho slavného profesora Spojených štátov amerických. Toto nech si čítajú tí moderátori a nech potom povedia, čo hovorím nepravdu a v čom mi majú oponovať. To je realistický pohľad na medzinárodné vzťahy. Keď hovorím o tom, že je tu snaha zničiť Rusko zo strany Spojených štátov amerických, že tu je geopolitický súboj, vychádzam z nejakých prác, akademických prác. Keď hovorím o tom, že
je tu nejaká bezpečnostná dilema a nemožno tú vojnu vnímať iba tak, že teda zlé Rusko napadlo úžasnú Ukrajinu a všetko je to vyriešené týmto, že budeme nenávidieť Rusko. To malo nejaké objektívne príčiny. Nejaký Majdan tomu predchádzal. Predchádzala tomu nejaké masakry v Donbase, nejaké upálenie ľudí v Odese v roku 2014 a tak ďalej. Tak si prečítajte knižku od Paula Dianierho Ukrajina a Rusko, ktorý to opisuje bez akéhokoľvek ideologického zafarbenia. Ja som presvedčený, že ja mám právo to ako opozičný v tom čase a dneska vládny poslanec povedať. A prečo by mala nejaká, s prepáčením, nejaký cenzorský úrad limitovať politikov v tom, čo môžu hovoriť, respektíve prikazovať a tlačiť na moderátorov, aby im skákali každé dve slova do reči, aj v prípade, že sa opierame o fakty a hovoríme vlastné legitímne názory. Navyše, podporené väčšinou voličov slovenskej spoločnosti, ktorí dali v demokratických a slobodných voľbách naozaj väčšinu, dneska strane Smer, Slovenská sociálna demokracia a ďalším stranám, ktoré majú podobný názor, ako majú voliči. Takže teraz tento názor týchto voličov budeme považovať za niečo, čo je trestné, čo treba stíhať, prenasledovať, alebo keď takýto názor dostane priestor v rádiu Frontinus, tak budeme teraz pokutovať, trestať, karhať alebo nadávať pánovi vlastníkovi, že tento slobodný priestor umožnil. Toto je naozaj tá sloboda demokracia, za ktorú sa špangalo. Prepáčte, ja mám veľké obavy, že tieto veci nie sú len také malicherné, že sa tu bavíme o jednom rádiu, ktoré teraz bude pokarhané a vlastne však si všetci splnili nejakú povinnosť. Ja mám veľké obavy, že to má veľký politický dosah. Ak budeme brániť alternatívnym slobodným médiám hovoriť aj iné názory, alebo dať priestor aj iným názorom, ako sú tie typické pre hlavný prúd, kde väčšinou pozvanie Luboš Blaha nedostane, čo je tiež mimochodom veľmi zaujímavé, že takýmto spôsobom funguje slobodná diskusia na Slovensku. Alebo pán Mazurek, pán Uhrík a ďalší, ktorí sú podľa mňa predstavitelia pravicových strán. Ako je možné, že nedostanú priestor v hlavnom prúde a potom, keď im dá priestor alternatíva alebo iné slobodné médiá, tak odrazu ich treba stíhať a prenasledovať a perzekuovať a karhať a trestať a neviem, či si už dostali určite nejakú pokutu a predpokladám, toto je slobodná diskusia. Takže ja iba bránim v tejto chvíli nič viac, ja vám nemusím svoj názor. Ja len bránim právo, aby mohlo zaznieť. To slávne heslo Voltaira, nesúhlasím s vami, ale urobím všetko preto, aby ste ho mohli povedať ten svoj názor. To musíme ctiť všetci, ako keď sme demokrati, keď sme zastancovia slobodnej spoločnosti. A to isté platí nielen o vojne na Ukrajine, ale aj o domácich témach. Prečo by nemohlo byť povedané v éteri, že pani prezidentka Čaputová podľa nášho politického názoru zarezala referendum? Prečo by nemohli tieto veci zaznieť a prečo by moderátor musel okamžite skákať do reči? Nepamätám si moderátorov Jančkárov, Imieva, Dürera, že by skákali za každým do reči predstaviteľovi vtedajšej opozície, dnešnej opozície a vtedajšej koalície, keď nadávali alebo kritizovali Roberta Fica. Vtedy sa všetko smie. Ale v prípade, že kritizujete vy predstaviteľov pravicových strán, tak nesmiete nič a potom ešte trestajú rádio za to, že vám dali tento priestor. Čiže, vážení členovia riady, cítim obrovskú mieru nespravodlivosti, dvojakého metra. A cítim aj istý útok na slobodu slova a demokraciu, preto prosím zastavme, pokiaľ máme pocit, že sa tu deje nejaká cenzúra, nejaké obmedzovanie slobodných názorov, že sa to dokonca deje voči ústavným činiteľom, ktorí na to majú mandát do ľudí, tak to zastavme hneď za rok a prestaneme s takýmito aktivitami, lebo sú veľmi nebezpečné pre demokratickú spoločnosť. Posledné slova, ja držím Rádiu Frontinus palce, aby odolávalo týmto tlakom, pretože toto nie je prvýkrát, toto je tu opakovanie. Pán vlastník sem chodí ako na klavír, lebo neustále rada zdôrazňuje zlyhania, údajné zlyhania moderátora, ktorý vedie jeho diskusiu, ale neviem, či tu chodí ako na klavír pán Závodský, alebo teda Radio Express, či sem chodí pani Jančkárová, alebo verejnoprávna televízia, či sem chodí Dürer, Iliev a televízia Teatry. Jediný krát, keď ste potrestali televíziu Teatry, pokiaľ si pamätám, bol za to, že dali zase priestor inému názoru. Svetoznámemu profesorovi Jeffreyu Sachsovi, ktorý mal iný názor na vojnu na Ukrajine, podobný tomu môjmu, ako má tá oficiálna propaganda. A tedy bol trestať pani Janu Žitnú a Teatry. Ale v prípade, že zaznievajú jednostranné informácie, jednostranné narratívy vo vzťahu tejto vojne alebo vo vzťahu k slovenskej politike, tedy samozrejme nie je treba trestať nikoho, tedy si nezavoláme ani verejnoprávnu televíziu, ani Jojku, ani Markízu, ani Smečku, ani nič. Cítim veľkú nespravodlivosť a obávam sa, že to cíti aj veľká časť spoločnosti. A my samozrejme musíme podľa toho politicky konať. Ďakujem.